No však tu je, joj, čo? Fatima! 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 Ona już bliżej nie mnie. Hej! Naháňali ma zombíci. Také šajný zombík, vidíte, čo to bolo, kurva. Chcel ma tu zostať. Ani si nám došalený, žiadny zombíci neexistujú. Aha. Čo si páčil? Dneska nič. Ale A čo si našel? pivo. Ako po jednom pivete, tak už je to hlavne, že zombíkov vidíš. Taká svetlá dievča utekala za mnou a chcelo ma kusnúť do krku, či čo. A Upije, zombíci tá, upije. to čo vám, to môžem. Ja som tiež jedné dievča tam tvrdilo tiež, že ukradli nejakú kamarátku a som tiež tomu neveril. Čiže... Ja viem. A serem na to, čo. Dobre. To sa zváš. Dobre, ja už idem domov. Idem sa vyspať. Čau. Počkaj, ako zajtra? No? Tak, ja neviem. Počkaj. Sekunda. Jak sa vám? Došlo? Čo mi sa sami stalo? Ježiš, dobre, nie teraz so mnou. Ukryli sa. Čo sa stalo? Preboha. Fatima sa naháňala. Ono sa byť. Co? Fatima. Tebe? Hej. Fatima, preboha, však už... Poď preč, ona ma naháňala. Poď preč, ona ma naháňala. Kde? Kľud. Neviem, tam dám, ma naháňala. Nie, nie. Čo? Kľud. Nie. Ona ma chcela zabiť. Kľud. Kto ťa chcel zabiť, preboha? Fatima. Pierov srandu, preboha. Ja si neviem srandu. Kľud. Kľud. Preboha, dieťa naháňal. To čo naháňal? Však Fatima už týždeň tu nie je. Fatima tam dade ma naháňala a chytila také dievča a tam ho roztrhala, či čo si chcel. Zobuď, Fatima, však to ani muž, keby nehovoril. A nie som si istý, že by mužka, keď som videl, jak tam dievča jedno trhalo meso, je to ostane. A však Fatima to už 2 týždne nie je. Ale vidíš, boha tu. Naháňala ma. Jak ťa mohla naháňať? Tu na tej uličke som išiel. Zobuď sa. Ja som
zobudený, ale... Chápeš, to ma naháňala. A nenaháňala, Ja som ale to je asi šiblo. A však už to nie je týždeň. Aj. Tak sa vrátila, vidíš? A to naháňala, no. Ajde, preč. Nie, ja si nie. v pohode. Si hodila. Si v pohode? Musím sa do voľna. Nie. Kľud. Poď. Ohni. A poď ideme. Prečo? Pôjdeme. Počkaj. Sa to maso. Fatima je úplne normálna. Mamka! Joža? Ahoj. Počkaj. Ja som s Mateom. Vraj ho naháňala Fatima. Môj zlatý kľud. Ale vážne. Ja to nechápem. Nie, ale počkaj, vážne. Akože videl si už? Chápeš to? Ale však pre Boha, chápeš to? Ja tu mali dilina nejakého. Mateja, chápeš čo robí? Matiko, kľud. Nie, vážne. Prídeš? Dobre. Čakáme ťa. Vieš čo? Dobre. Príď mi oproti. Však sa stretneme. Dobre. Ahoj. Už príde, Jožo, kľud. Počkaj, ideme mu oproti. To ty ma naháňala. Naháňala sa. Naháňala ma. Chcela ma zabiť. Dobre. A čo o tom dievčatá? Stop. Chápeš, Fatima? Takže,